Ahojte, ahojte. Tento výklad bude pre mňa veľmi špeciálny. A to preto, lebo mi prišli včera moje vlastné kartičky, ktoré som vytvorila presne tak, ako som to cítila. A idem s nimi vykladať prvýkrát, teda pre vás. Takže sa na to veľmi teším. A uvidíme, čo nám povedia. Nedáme si ani žiadnu tému, uvidíme, ako sa nám to vyskladá. A môžeme ísť rovno na to. Takže prvýkrát uvidíte moju prácu a veľmi sa z nich teším. A chcem iba pripomenúť, že výklad je kolektívny, nemusí rezonovať s každým. Treba si z neho zobrať to, čo s vami rezonuje, čo s vami nerezonuje. Treba nechať ísť a vôbec sa tým nezaoberať. Nebolo to určené pre vás. No a poďme sa teda na to pozrieť, čo nám chcú. Fíha, niečo nám už vypadlo. Láska. Takže tento výklad sa bude týkať lásky, nejakého úprimného, hlbokého vzťahu. Čiže poďme sa na to pozrieť, čo nám ohľadom toho chcú povedať. Či už ste zadaní a bude to k vášmu existujúcemu vzťahu, alebo ste slobodní a niekoho si hľadáte. Takže už po niekom, alebo nie po niekom, ale túžite potom niekým byť. Poďme si vybrať pár kartičiek, čo nám teda chcú kartičky k láske povedať. Menšie peniaze, potreba šetrenia, skromnosť, vystačiť si s malou, vďačnosť, cenná osoba, zisk menšieho obnosu peňazí. V tomto prípade, keďže sa nám jedná o tému lásky, by to mohlo znamenať vlastne, že nám do života príde, alebo ten, koho vedľa seba máme, je pre nás veľmi cennou osobou. V podstate, ak sme zadaní, tak ten, s kým sme, pre nás veľa znamená a má pre nás nejakú hodnotu, prináša nám vlastne do života tú hodnotu, nejaký prínos v podstate, naplňa nás ten vzťah s ním. A pokiaľ teda nikoho nemáme, tak menšie peniaze znamená, že niečo získame. Čiže v tomto prípade, ak ste sami, to znamená, že v najbližšej dobe, lebo vyšlo to hneď ako prvá karta, čiže vo veľmi blízkej dobe stretnete niekoho, kto pre vás vlastne bude niečo znamenať, kto ako keby zaplní to vaše miesto, ktoré tam máte vlastne pre niekoho voľné. Čiže začína to veľmi pekne. Spravodlivosť. Dosiahnutie úspechu poctivosťou. Táto karta nás upozorňuje na to, alebo nám aj odporúča, že vlastne veľakrát sa snažia ľudia na začiatku, hlavne na začiatku vzťahu, alebo keď sa s niekým zoznamujú, nejak hrať sa na lepšieho, alebo možno nejaké veci zamlčať, aby vyzerali lepšie pred tou druhou osobou, ale upozorňuje nás na to, že vlastne ten úspech dosiahneme tým, že budeme práve poctiví, budeme sami sebou, nebudeme sa na nič hrať, priznáme aj to negatívne, čo je v nás, a vlastne koľkokrát ten partner to, čo si my myslíme, že je také negatívne, tak vôbec ani nevníma, alebo mu to ani nejako nevadí, čiže zbytočne tam potom dochádza k nejakým konfliktom, keď niekto niečo tají, alebo sa na niečo hrá, lebo keď sa do niekoho zamilujeme, do takého, ako vystupuje, a potom zrazu zistíme, že je nejaký iný, tak je to pre nás sklamanie. Čiže táto karta nám hovorí o tom, že ak sme teda nie ešte vo vzťahu a teraz niekoho stretneme, máme byť sami sebou, máme proste priznať aj tie svoje nedostatky, aj tie svoje pekné stránky máme nechať naplno rozvinúť. Takže a takisto si treba dávať pozor akože na toho druhého, aby určite sme videli, že alebo teda aby sme si všimli, ak náhodou v niečom by nebol úprimný, ale táto karta nám hovorí o tom, že to, čo stretneme, že by malo byť niečo veľmi krásne a úprimné, takže tam si myslím, že momentálne by to nejak nehrozilo, skôr nás to upozorňuje, aby sme sa my nejako neprikrášľovali. A v prípade tých, čo ste vo vzťahu, ste v nejakom teda už partnerstve, tak presne nás táto karta upozorňuje na to, že musíme byť poctiví, nemáme vlastne toho partnera nejako zavádzať nášho, alebo klamať, alebo proste nejako
sa hádať, v niečom rozporovať. Proste máme hľadať kompromisy. Aj o tom je táto karta, že o hľadaní kompromisov, že keď máme toho partnera a máme nejaký rozpor, tak máme sa vedieť dohodnúť. Zbytočne sa niekedy ľudia rozhádajú na tom, že si nevie niekto ustúpiť a pritom to nie je vôbec podstatná vec. Pozrime sa ďalej, čo nám chcú kartičky povedať. Ukončenie jednej etapy. Táto karta niekedy môže znamenať aj koniec, vlastne rozchod, ale v tomto prípade v súvislosti s ostatnými kartami mi to skôr prípada ako nejaká transformácia, vlastne nový začiatok, zmena vlastne v tom existujúcom vzťahu. Možno, že ukončíte nejakú jednu fázu, aby ste pokročili do ďalšej, alebo pre niekoho to môže znamenať, že niečo akurát ukončuje, čo mu nefunguje, aby sa vlastne mohol otvoriť tomu novému, čo prichádza. Čiže niekto, kto napríklad má nefunkčný vzťah, tak vtedy ten koniec naozaj znamená, že vlastne konečne púšťa to, čo nefungovalo, čo nebolo pre ňoho dobré, neprinášalo mu to osoch, aby sa mohol otvoriť niečomu novému. A to nové asi prichádza. Nám to tak ukazujú tieto kartičky. Pre tých teda, čo ste sami, tak to znamená pre vás ukončenie tejto etapy samoty, toho single života, že si vlastne nájdete tú spriaznenú dušu, s ktorou pôjdete ďalej kračať životom. A pre tých, ktorí ste teda vo vzťahoch, ktoré sú v poriadku, tam by to malo presne znamenať nejakú zmenu toho vzťahu, ukončenie jednej etapy a prechod do ďalšej. Čiže ak niekto zvažuje zasnuby, alebo svadbu, alebo proste zoficiálnenie vzťahu, zosťahovanie sa, tak je na to najvhodnejšia doba. Žiarlivosť. Pozor vo vzťahoch na žiarlivosť, na trojuholníky. Prišlo mi to, že tieto kartičky asi budú k sebe. Čiže vlastne, kto tam má nejaký trojuholníkový vzťah, tak presne to znamená, že vlastne v tom prípade trojuholníku, že bude ukončený ten nefunkčný vzťah, aby ste mohli byť s tou druhou osobou. Takže všetko zlé, ako napríklad v tomto prípade to ukončenie vzťahu nejakého, je na niečo dobré, že vlastne keď vy už tam máte niekoho, po kom inom túžite, proste na čo ísť do trojuholníku, keď vždycky sa to dá urobiť správne, rozlúčiť sa s tým, čo nám nefunguje, ukončiť to a ísť do toho nového, do toho, kde vás ťaha srdiečko. A pre tých, čo ste sami, pozor na žiarlivosť na začiatku vzťahu, aby ste si to vlastne s týmto nepokazili. A keď máte aj dobré vzťahy, všetko ste nejako v partnerstve, tak pozor na nejaké tretie osoby, ktoré sa snažia do vás zasahovať. Takže aj toto niekomu môže prísť. Karta milencov je to, ak sa o niečom rozhodujete v rámci vzťahov, tak táto karta znamená absolútne áno. Určite do toho choďte, nad čím rozmýšľate, či už to ukončenie na nový začiatok, alebo keď vám niekto nový prichádza, tak áno, mohol by to byť ten pravý, lebo táto karta je o veľkej láske, príťažlivosti. Je to o šťastnom vzťahu, o hlbokých citoch, čiže ak vám niekto prichádza, tak áno, mohol by to byť ten pravý. A ak ste vo vzťahu a chcete ho posunúť na vyššiu úroveň, teraz je ten správny čas, tá vaša polovička potom túži rovnako ako vy. No ja si myslím, že tieto kartičky nám dneska, ešte na spodku balíčku máme kartu Harmónia, čo je pokoj na duši, krásna náklonnosť, láskyplná rovnováha. Proste v tej láske sa nám asi tak pozor. Toto mi tu vypadlo dosť nečakane, ale asi sa to chcelo ukázať. Čiže tí, ktorí chcete vojsť do inej etapy, a to také, že by ste chceli babetko, šup do toho, je najvyššia doba, najlepšia. A tí, ktorí teda by ste ešte babetko nechceli, tak dávajte si pozor, lebo sa nám to tu, vyslovene nám to tu vyskočilo, tá karta, takým zvláštnym spôsobom, takže je to upozornenie pre tých, ktorí náhodou by ste to babetko ešte nechceli, že treba si dávať pozor, ale sú to aj pozitívne zmeny vo vzťahu, čiže veľmi krásne karty, veľmi sa teším z tohto prvého výkladu s mojimi kartičkami, veľmi sa mi aj páčia, som s nimi veľmi spokojná, myslím si, že tie výklady budú fajn a ak sa vám to páčilo, môžete mi kľudne napísať komentárik a môžete dať like
a ak to s vami rezonovalo, je to super, veľmi sa z toho teším. Dúfam, že všetkým sa to vyplní tak, ako si želajú, tak aby boli najšťastnejší, ako len môžu byť. A ak to s vami nerezonovalo, netýkalo sa vás to, tak samozrejme to vypustíte a počkajte si na nejaký ďalší výkladík. Majte sa krásne, ahojte!